Z Minecraftu. Dneska to bude zo serveru Clubcraft. Ideme do železničného múzea, ktoré je vo výstavbe, ktorú som ja postavil. Poslal pred tú čo je napísané? Zatvorené. Tu je dverešok a jedna zajímavosť. Stojíme najdražšia ovca. Pozrite. Na zastávku vlakov. Takže ideme ďalej a musíme nájsť školu. McDonald. Idem do McDonaldu. Bude to takto. Jaj. To je železničná trať, tu je zastávka. Tam je smer Tesco, odsek Lokan. Tu ideme na diaľnicu D1. Ideme na smer E3 Dobrovník, 2 km. Tam je smer a je to smer na Novovesku, ktorú som ja vymyslel názov Novoveskej. Tam je to aj vidieť. Je to smer R3. Môžete ísť, tam je tu R3, ale keď tu zabočíte, tak si pozrieme, takže tam je D1, tam je smer Novoveska Dobrovník. A keď idete na Dobrovník, tak tu je cedulka, že tam je Dobrovník. A tu idete do Dobrovníka. My môžeme ísť do Novovesky, takže ideme na Novovesku. Keď chcete vedieť, tak tam je Andrejkov dom, pre zaujímavosť, chcete vedieť. Stále rovno, tam je kostol, jednu vec vám poviem, a ten kostol som ja staval. Prečo tu je za kríž? Tu dával železnicu. Tu je Andrejkov dom. Tu je takto 2 bloky zničil kostola. Potom, ale v realite by ste tu boli takto dole schody. Tu by ste išli. Tu je železničný prejazd. By ste tu zabočili. To je dom Dominiky, tu je XD97. Tam je škola. Zabočíte tam. Tam zabočíte doprava, neviem aká to je strana. A tam je jedáleň, je aj železničný prejazd a je tu otvorená a vám môžem ju ukázať. Postavil ju Jarko pri vlastníctvu Diokub TV. Funguje to. Najprv bol problém so odsúvacím okienkom. Tu ide moje železničné múzeum, ktoré ešte není dostávané. Môj koň? To nemusí byť môj koň, ale som načal takého koňa. To som ja ho asi ochočil. Takže ide ako... Ide rýchlejšie. ZSSK múzeum vlakov. Je to československé, tu je československé tornádo, potom tu je párna lokomotíva s názvom
Němka, potom tu je elektrická jednotka dvojička, která až do Dětské chodí, ale len na nákladných vlakoch. Tu je retro vození B. A keď chcete vedieť o tomto serveri viac, môžete to nájsť na YouTube kanále Clubcraft. Na tomto kanáli mojom novom budú chodiť Minecraft videa, Roblox videa, proste minihry. Čiže nie minihry, ale hry. A to mojom Maťkovaky, takže to moja Martinova a Patriková grupka, tak tam budú videa zo reálu, ale to budú šotenie vlaku. Viete, čo šotiť, tak to je natáčať vlaku. A som sa pústil. Takže idete. Takže obídem takto. Tu bol taký kostol. Ale potom ho Andrejko a Čiak ho potom dorazili. Ono bol trochu opravený, ale potom ho Andrejko a Čiak, ako som vám povedal, ešte viac dorazil. To som nepostavil, ale som to už nikdy v živote nepoužil. To je speciálne laboratórium AŽD správca železníc. No keď sa kúkneme, tak tu mal byť ako senzor, že to tu zasvietí, ale nefungovalo nic z toho, len to ten systém fungoval. Len. To je všetko a je tu aj železnica, aj metro. Tu je železničný trest tiež, tu je elektro, čo postavujú Jarko a Čiak. Tu je SSR z pozitívku AŽD 97 zo závorov z pozitívku. Tu tiež z pozitívkou AŽD, tu je SSR z pozitívku. Neviem, jak sa stalo, že tá pozitívka stále svieti. Potom tu je nová veska, ktorú ste si mohli vidieť, a tu je ten kostol. Či bytovka, ale tu bola táto diaľnica, ale neviem prečo sa zničila, takže idem ju dorobiť. Než má kovíko Z a B, než budem zrozumieť kantáre. Štvorka. Dobre, to je nedostávaná štvorka. Tu bude nová veska a to zničím a to bude diaľnica. Takže už máme, už za kovíka to dostávam. Takže berem bloky a idem stavať. Takže vy to vidíte v timelapse, lebo neuvidíte, že na tablete nepoužívam. Ak to vie, tak natáčam na tablete. Že mobil mal technické problémy, že displej mu nefungoval, takže neviem čo. A potom máme aj tablety, takže môžem aj na tablete robiť videá pre vás. 2 roky už je to. Natáčam už od 2. roku v školy. To prvé video bolo presne 2. septembra. 1. septembra 2022. Keď som bol už druhák. To je tak. Teraz budem štvrták a neviem, či video bude fakt dlhé, ale keď áno, tak neviem, či vyjde, asi zajtra vyjde, ale ja to natáčam 23.7., tak o 20 hodín a 25 minút teraz som skontroloval čas a už mám schody spraviť, takže ale musím toto. Takže skenčíme toto. Postavím tu schody dole. Ale neviem, kto to zbúral, takže ja to idem postaviť, ako to bolo.
možno to Kubikovi vadilo, že je to nad koľajnicami. A mám jednu dobrú správu a to je, že s youtuberom Samuelisko už vyriešil problém so hrou Slovaky Unrealovej. Bol taký problém, že sa nedala ovládať a takto nabúral sa na skripty hry. Ale dnes keď dal Samuelisko do oznámu, mám volať Samuelisko alebo Samuel? Samuel a budem mu volať, že on mal stav prezivku Samuel DZ, ale teraz sa už volá Samuelisko a on... Takže keď chcete vidieť bytovku, tak to som ja robil. Myslím, že takto dám na moju bytovku, a to je beacon, neviem prečo, ale Jarko dáva pred kostoly beacony a tu je vstup na izby, ale najväčšie sú úplne hore, že sa pozrite. Tu je dvojitá posteľ, či jedna posteľ na každej strane, tu je manželská posteľ, potom tu je samostatná posteľ, ale s veľkým priestorom. Aj tu je s takým menším priestorom, tu sú dva takto, ale keď ste mali nohy, keď ste tu spadali, ste mali hlavu pri nohoch, to nevadí, že tu nemáme smradľavé nohy, že to je videohra. A tu je klasická izba. Tu je pre takú zajímavosť, a to bola menšia rada pre Cubecraft. Pozdravujem vás Mačko zo Cubecraftu, tak čau.